Dostupnosť moderných liekov, ich ceny, pravidlá úhrad aj bezpečnosť sú témy, ktoré priamo ovplyvňujú pacientov aj celý zdravotnícky systém. Ako zabezpečiť, aby sa nové a inovatívne lieky dostali k pacientom včas a zároveň boli finančne dostupné? Kto rozhoduje o tom, ktoré lieky zdravotné poisťovne preplatia a za akých podmienok? A dokáže Slovensko nastaviť liekovú politiku tak, aby pacienti nemuseli na modernú liečbu čakať dlhšie, než je nevyhnutné? Aj o tom budeme hovoriť v dnešnom Medipointe s Máriou Léviovou, ktorá je prezidentka Asociácie na ochranu práv pacientov. Pekný deň, vitajte. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste prišli, že sa vidíme aj počas tohto letného obdobia. Možno sme si mysleli, že to bude kľudnejšie, ale aj to leto je pomerne dosť divoké aj na takéto témy. Tak začneme hneď. Tá lieková politika, ono je to téma, ktorú avizoval aj minister, o ktorej sa rozprával. Tak mňa by zaujímalo, ako dnes hodnotíte dostupnosť moderných a inovatívnych liekov pre slovenských pacientov. Je Slovensko v tomto smere tam, kde by podľa vás malo byť? Takže keď sa pripravovala novela v roku 2024, taktiež sme boli ubezpečovaní, že naozaj ten vstup inovatívnych liekov bude omnoho rýchlejší, že dobehneme vyspelejšie štáty Európskej únie. Vtedy sa vlastne udialo aj to, že sa stanovilo to percento na úhradu výnimkových liekov, ktoré každoročne klesalo. Najprv to bolo 3,9% z celkového objemu vyčleneného na lieky, potom 2,9% a teraz je to 1,9%. Ak sa na to pozrieme a máme už aj také novšie dáta, zďaleka nedošlo k takému vstupu liekov, ako by sme očakávali, pretože lieky vstupy do kategorizácie, u nás to trvá 790 dní, priemer Európskej únie je niečo okolo 590 dní. Potom je to celková dostupnosť napríklad onkologických inovatívnych liekov. Tie, ktoré sú dostupné na európskom trhu, sú v porovnaní s nami na omnoho vyššom percente. Je to okolo 50%. U nás je to 16%. Potom sú to zase inovatívne lieky na zriedkavé ochorenia. V rámci Európskej únie je dostupnosť 40%. U nás je to ledva nejakých 19%. Takže zďaleka sa neudialo to, čo sme mali sľubované, pretože tie procesy sú vleklé a my si ceníme, že naše ministerstvo zdravotníctva sa rozhodlo zmeniť tento systém legislatívne. 10 mesiacov prebiehali naozaj veľmi náročné rokovanie. Bolo to 60 stretnutí za účasti odborníkov, výrobcov, zdravotných poisťovní, aj nás, pacientských organizácií. Takže zákon síce máme v parlamente, ale nevieme, aký bude ešte jeho ďalší osud, pretože v lete sa pristúpilo k príprave podzákonných noriem. Aha. Takže to môže ešte dlho trvať. Sú to vykonávacie predpisy, ktoré vlastne rozhodujú o úhradách, o cenách, o hodnotení inovatívnych liekov pred vstupom do procesu kategorizácie. Kategorizácia je vlastne to, že ten liek bude viazaný na lekársky predpis, že bude dostupný, že nebude rozhodovať o jeho schválení a úhrade zdravotná poisťovňa. Takýchto liekov, hovorím, by sme chceli my čo najviac. My stále hovoríme, že my by sme boli najradšej a aj zdravotné poisťovne sú za, aby ten výnimkový systém na tie lieky bol naozaj výnimkový. Aby tam neboli lieky, ktoré by už mali byť v tom úhradovom systéme riadnom dostupné pre pacientov na lekársky predpis. Vieme, že tomu tak nie je. Takže tie rokovania, ktoré aj v súčasnosti prebiehajú na ministerstve, sú pomerne náročné pri tvorbe podzákonných noriem. Ja som veľmi rada, že tam máme zastúpenie odborníka, farmakoekonóma, ktorý naozaj presadzuje to, že pre pacienta sú v prvom rade veľmi dôležité kritéria hodnotenia bezpečnosti, zlepšovania kvality života, prežívanie a socioekonomické dopady. Pre nás sú až druhoradé úprimne tie finančné dopady, ktoré s tým
súvisia automaticky, ale obávame sa, že naozaj, tak ako máme nastavený systém, či tých finančných zdrojov bude dosť. No, to sa všetci pýtajú, ale mňa by zaujímalo najmä, že s akými problémami sa na vás pacienti najčastejšie teda obracajú v súvislosti s liekmi. Je to ich nedostupnosť, potom vysoké doplatky, alebo napríklad to, že poisťovňa možno konkrétnu liečbu neuhradí. Kde je ten problém? No, najväčší problém ja by som videla práve v tých výnimkových liekoch, pretože tie finančné prostriedky, ako som už spomínala, sú vyčlenené. A to percento, ako klesalo každý rok, poisťovne sú viazané tým percentom. A my sme poukazovali na to od úvodu, že sa môže stať, že napríklad to 1,9% z celkového objemu sa vyčerpe v prvom polroku a budú mať veľkú smolu tí, ktorí budú potrebovať tú výnimkovú liečbu v tom druhom polroku. A máme aj rozliečených pacientov, ktorým sa tá liečba predlžuje. Takže tých finančných prostriedkov zďaleka tam nie je toľko. Potom sú tam napríklad stále problémy a to je s vypisovaním takzvaných tých žiadostí na výnimkové lieky, aj čo v rámci poradenstva sa na nás pacienti obracajú, takže často poisťovne zamietnú tú liečbu kvôli nedostatkom dôkazov a chýbajúcim požiadavkám. Toto už by mal riešiť nový zákon, ale ten uvidíme, či vstúpi do platnosti na budúci rok. Samozrejme sú to aj doplatky za lieky u bežných chronických pacientov a sú to tie bežné lieky a tam vidíme ten nárast. A nie sú to len lieky, sú to aj zdravotnícke pomôcky. Teraz sa napríklad boríme s náplasťami na ošetrovanie chronických rán. Tam veľmi narastli doplatky a neobracajú sa na nás už samotní pacienti, lebo tí nevládzu a ich rodiny. Sú radi, že to ako si zvládajú, ale poskytovatelia. Či sú to agentúry domácej ošetrovateľskej starostlivosti, zariadenia sociálnych služieb, ale naozaj pacienti to citeľne cítia, že tie nárastky a tých doplatkov z roka na rok stúpajú. A tu ja chcem povedať jednu vec, my na to poukazujeme dlhé roky, že my tu máme napríklad stanovené, že detičkám do 6 rokov rodičia nehradia doplatky. Možno sú rodiny, kde je ten status pomerne vysoký, kde si ani neuvedomia to, že nezaplatia 7-8 eur. Ale ak by sa malo pristúpiť a znovu prehodnotiť to sanovanie tých sociálne slabých skupín, tak by to malo ísť podľa príjmu. Pretože ak má niekto napríklad výšku dôchodku 1700 eur a to odpustenie poplatku mu nedá toľko, ale ak je dôchodca s nízkym príjmom 300 eurovým, 400 eurovým, ak by mal odpustené doplatky, určite by to uvítal. Lebo na jednej strane aj lekári nám vytýkajú, že pacienti si nevyberajú lieky, možno je to aj lajdackosť, ale často, keď sa nad tým zamyslíme, sú to nízkopríjmové skupiny, ktoré veľmi, veľmi zvažujú pri náraste doplatkov, či si ten liek vyberú, alebo si radšej kúpia chlieb a zaplatia nájomné. A možno ktorých skupín sa to týka? Sú to jasné, že seniori, ale máme na Slovensku skutočne ľudí, ktorí si nemôžu možno tú liečbu tak dovoliť, pretože sú pre nich tie lieky skutočne drahé? Bohužiaľ, my si nehovoríme už len o kategórii seniorov, ale máme množstvo invalidných dôchodcov, onkologických pacientov, pacientov so zriedkavými ochoreniami a ich príjmy sú rovnako nízke. Alebo keď si zoberieme rodiny samoživiteľov, tam ak by sme porovnali ten príjem, tak on je naozaj alarmujúci. A ak sa majú tí ľudia rozhodnúť, alebo sú to tí ležiaci pacienti na posteliach, ktorí potrebujú od liekov, potrebujú si doplatiť aj doplatky za tie náplasti
na ošetrenie chronických rán, alebo sú to aj dietetika, hej, keď už nevládzu príjmať potravu. Takže tie náklady každoročne rastú. A to by sa malo posúdiť. A my sme poukazovali na to, že naozaj nemuselo by sa to hradiť zo zdravotného poistenia. Sú to sociálne dopady. A tak, ako nemáme hradenú zdravotno-sociálnu starostlivosť, stále ani tento problém nemáme vyriešený. Pretože v zdravotníctve poisťovne povedia, že im to odčerpáva z financií. Potom nám povedia, že nás tieto pomôcky a doplatky budú hradené, čo niektoré sú aj zo zdrojov sociálneho poistenia, ale tie dohody medzi ministerstvami tu nie sú. Ale žiaľ, tých odkázaných je z roka na rok viac. Stáva sa napríklad aj to, že pacient alebo lekár teda pacientovi odporúči konkrétnu liečbu, ale následne narazí na problém teda s jej úhradou. Môže pacient niečo robiť so svojimi právami v takomto smere? Napríklad, keď nemá dostatok peňazí alebo teda skutočne narazí na nejaký problém? Asi máte na mysli výnimkové lieky, lebo bežné lieky, akože lekár predpíše pacientovi, tie výnimkové lieky naozaj snahou lekárov je a odborníkov, aby boli dostupné. Tam sa píšu žiadosti do zdravotných poisťovní a musia byť riadne zdôvodnené, s čím bol trošku problém, lebo odlišné kritéria mali jednotlivé poisťovne. My chceme, aby tie kritéria boli aj zverejňované. Ono to už bude v zákone. A rovnako bude aj jasný popis, čo má tá žiadosť obsahovať. Áno, aby to bolo jednotné. Zdravotné poisťovne tvrdia, že posudzujú lieky na základe svojich kritérií, špecifík a tej liečby, ktorá je dostupná. Ale my vždy hovoríme, že pre nás je prvotné a prioritné to medicínske hľadisko. Takže zdravotné poisťovne tie odvolania niekedy im vyhovejú. Mali sme konkrétne dve zdravotné poisťovne, že po 3 úhradách lieku na výnimky, ktorí neodsúhlasili a pri efekte liečby pristúpili k preplácaniu liečby. My by sme uvítali možno aj tento systém, lebo plne si uvedomujeme, ani vo svete to tak nefunguje, aby každý mal hradené všetko. Preto sme uvítali to a naozaj sme poctivo chodili na tie sedenia, pripomienkovali zákon, ktorý je teraz o úhradách liekov v parlamente. Mali sme pripomienok na 60 strán, čo jednoznačne signalizovalo, že tých výhrad máme veľa a chceli sme dospieť k tomu konsenzu, aby naozaj tá liečba inovatívna sa dostala v prvom rade onkologickým pacientom, ktorí ju potrebujú a pre tie zriedkavé ochorenia. Je tam jeden paragraf, ktorý je veľmi zaujímavý a je to paragraf 5 odsek 7 a tam je uvedené, že lieky môžu vstupovať do kategorizácie na podmienečnú úhradu. Čo v praxi bude znamenať to, že ak aj neprejde liek hodnotením, ale je tým benefitom a prínosom pre istú skupinu pacientov, napríklad so zriedkavým ochorením, tak poisťovňa ho bude hradiť. S tým, že sa bude striktne sledovať, lebo to sú tie malé vzorky pacientov pri zriedkavých ochoreniach, bude sa striktne sledovať bezpečnosť, predĺžovanie kvality života, efektívnosť liečby a tie kritériá budú pomerne prísne stanovené počas tej podmienečnej úhrady. Zároveň bude medzi tým sa liek hodnotiť a zároveň tam sú zvýšené aj požiadavky na samotných výrobcov. Lebo ak tí výrobcovia nepreukážu v priebehu 2 rokov, že ten liek je naozaj nie len akože inovatívny, že vyšiel na trhu, ale naozaj, že je účinný, bezpečný, že je tam efekt liečby, tak keď nebude zakategorizovaný liek, tak 2 roky budú musieť hradiť pacientovi liečbu. Okolo tohto paragrafu bola veľmi, veľmi tvrdá diskusia, ale my to vidíme ako jednu z najschodnejších ciest, aby naozaj sa k nám na trh dostávali tie lieky, ktoré nemajú len značku moderný a môže ho nahradiť iný liek, ale naozaj, aby to boli
efektívne, bezpečné a kvalitné lieky, ktoré budú predĺžovať a zachraňovať životy. Toto bude zaujímavá otázka, že kde by mala byť hranica medzi tým, čo zdravotníctvo si ešte môže finančne dovoliť a právom pacienta dostať modernú liečbu, ktorá mu môže výrazne pomôcť, alebo teda aj dokonca zachrániť život. Lebo vidíme príklady, že sú tu isté možno prípady, kedy by takáto liečba vedela zabrať, pomohla by, ale jednoducho nepreplatí to poisťovňa takú liečbu a pacient na to tie peniaze nemá. Je odsúdený na smrť? Tu si jasne musíme povedať, že áno, lebo hovorí sa o zbierkach. Teraz tam končí veľké percento pacientov. Nie každý má tú silu a výtlk, že je mediálne známy, že sa mu prispieje na liečbu, pretože mnohí ľudia sa stiahnu. A znie to až úplne zvláštne, keďže máme aj v rámci poradenstva s tým skúsenosti, že prišla ešte aj závisť zo strany susedov, že či niekto sa potrebuje pretrčať len v médiách a byť zaujímavý. A bolo mi z toho smutno, že pomaly aj ochorenie, ako by sme si niekedy dokázali závidieť. Tu nejde o pretrčanie v médiách, tu ide naozaj boj o vlastný život a o záchranu života. Treba si aj jasne nastaviť tie kritériá a pravidlá, o ktorých som teraz hovorila. Mal by ich garantovať zákon a podzákonné normy. Aby sme tých žobraní v zbierkach, aby bolo čo najmenej. Aby tam boli jasne nastavené kritériá dostupnosti liečby pre pacientov s rovnakou diagnózou. Odhliadnuc od toho, či má niekto mediálny výtlk alebo nie. Či si to vyžaduje jeho zdravotný stav. To je veľmi podstatné a potrebné. Lebo to musí byť hrozné, že je človek odkázaný na to, že nemá peniaze, existuje liečba, ktorá by mu mohla zachrániť život, ale nemôže si ju dovoliť. Ten človek sa musí cítiť príšerne. Práve preto sme bojovali za to, aby tam boli aj tie podmienečné úhrady. Aby ten výnimkový systém bol nastavený jasne, transparentne a prehľadne. On je síce dosť komplikovaný, už tak, ako bol prijatý, lebo napríklad právo na úhradu liečby budú mať transplantovaní a deti. S čím my sa stotožňujeme a mnohí sa môžu prepadnúť do tých ďalších skupín. Tam sme bojovali, lebo aj v súčasnosti je tam možný limit spoluúčasti. To sú vlastne tie dohody výrobcov a zdravotných poisťovní pri znižovaní cien. Oni to vedia využiť, tú spoluúčasť pacienta, že musíte nám znížiť ako tú cenu, aby tá spoluúčasť tam nebola. Tá spoluúčasť tam nakoniec ostala po dlhých diskusiách s tým, že to bude hradené v rámci limitu. Spoluúčasti, ako máme teraz ochranný limit, že nebude na to doplácať pacient. My pevne veríme, že nie len z toho pohľadu správneho poriadku a rokovania a odpovedí pacientovi a možnosti odvolania úradu pre dohľad, tam sa to mení, že naozaj sa nám nebudú pacienti prepadávať tak, ako sa nám teraz prepadávajú v systéme, že nebudú musieť naozaj riešiť to súdnymi cestami, lebo tá možnosť je aj v súčasnosti a bude aj v budúcnosti, že to o mnoho väčšie percento sa dostane do úhrad liekov. Pretože tie kritériá tam síce sú, ale my stále hovoríme, najdôležitejšie budú tie podzákonné normy, úhrady, bezpečnosť a my chceme na nich participovať, pretože aj my v rámci jednotlivých diagnóz spolupracujeme s Národným inštitútom pre hodnotenie inovatívnych technológií a naozaj aj pacienti hodnotia prínos daného lieku, vyplňajú tlačiva, pretože musí sa prihliadať aj na tú kvalitu života, socioekonomické dopady a najlepšie tú účinnosť liečby vie zhodnotiť pacient. Nie iba na základe štúdií, kritérií a ceny. O to nám ide a o to vlastne bojujeme v súčasnosti, aby aj tie kritériá v podzákonných normách boli nastavené tak, aby čo najviac pacientov, onkologických pacientov so zriedkavými ochoreniami, ktorí potrebujú tú liečbu, aby sa k nej dostali. No a to vidíme, že moc sa to teraz v týchto časoch až tak nedeje. Narážame na prípad jedného známeho influencera, mladého človeka, Marek Mach, ktorý tiež oznámil, že trpí rakovinou lymfatického systému a
tu sa urobila verejná zbierka na Doniu, kde sa mu Slováci behom pár hodín vyzbierali na vyše 200 000 eur. Potreboval tiež tie peniaze na svoju liečbu, ktorá stojí zhruba 50 000 eur. Tá modernejšia, tá, ktorá mu vie teda pomôcť zachrániť ten mladý život a už tiež je tam množstvo komentárov okolo toho, ale je to taký smutný príklad toho zdravotníctva, že ľudia tu robia zbierky na nemocnice, zbierky na lieky, na ktoré vedia zachrániť život a štát im, svojim občanom, ktorí platia zdravotné odvody, nepomôže. No, začnem asi tými zdravotnými odvodmi. My nie sme politici, my sme bežní občania a trochu sledujeme tie čísla, pretože sa nás priamo dotýkajú. A je to taká úmera. Či menej peňazí je v zdravotnom systéme, tým hlbšie máme do vrecka. Ja viem, že akože máme tu rôzne finančné skupiny, každý sa odvolá na nich, ale tam sú stanovené napríklad kritéria, poisťovne si môžu tvoriť 1%. Nie je to bezdné, ako sa to na prvý pohľad zdá. Tie čísla sú aj jasne deklarované. Ale keď sa porovnáme napríklad s okolitými štátmi a s Českou republikou, to máme najradšej, Česi dávajú v priemere na rovnaký počet obyvateľov 4 miliardy eur viac v súčasnosti. Na budúci rok sa navyšuje opäť o 1% odvod za poistencov štátu. A odkrýme si oči, otvorene, u nás sa nič také neudialo. Navýšili sa odvody za ekonomicky aktívnym dvakrát, ale poistenci štátu, ktorých je väčšina. Máme pomaly 3 milióny poistencov štátu a 1,3 milióny pracujúcich. Ono sa to zlieva, prerozdelí. Takže my zďaleka tých peňazí nemáme až toľko a treba s nimi narábať veľmi opatrne. A budeme znovu presadzovať aj pred voľbami, aby došlo k tomu navýšeniu percenta za poistencov štátu. Pretože tak, ako nemáme na inovatívne lieky, je tam vyčlenené percento. Napríklad tie čísla už máme, aj dopady v rámci tej novely zákona o cenách liekov. Na budúci rok to bude 32 miliónov, ale v roku 2029 potrebujeme na inovatívne lieky 183 miliónov. Narastie potom. Akože ten narast budeme sledovať, či tie peniaze tam idú, ako sú deklarované. Ale nie je ich odkiaľ vziať, ako navýšiť odvody za poistencov štátu a udržať ten systém fungovania zdravotníctva, či už sa týka liekov, zlepšovania dostupnosti inovatívnej liečby, alebo vieme, aké máme problémy v ambulantnom systéme. Avizujú nemocnice, že nebudú mať peniaze. A tak sa to ťahá. A keď si to zrátame, tak aj tých miliónov by sme potrebovali podstatne viac, ale je potrebné si ozaj odkryť oči a povedať si, že na čo máme. Úprimne, akože systém pripoistenia, alebo skúšali to napríklad na onkologickú liečbu, zdravotná poisťovňa Unión nestretol sa s podporou, pretože my všetci vieme, že tie odvody si platíme. A potrebujeme mať jasne deklarované, čo za svoje peniaze dostaneme. Na čo máme nárok. Aj v prípade tejto liečby. Pretože áno, chceme odbúrať zbierky, ale potrebujeme tam 183 miliónov, aby tie lieky vstúpili. A pokiaľ to bude len v deklaratórnej polohe, že máme niečo na papieri a nebudú na to finančné zdroje, ja chápem aj tých výrobcov, oni na náš trh neprídu. Ich nepustia, ich centrály, lebo inde tie lieky predávajú drahšie. Hej? A lacnejšie nám ich nedovezú. No nakoniec je to jeden veľký biznis. Áno, ako hovoril aj prezident komory lekárnikov, že máme tak lacné lieky, že až ich nemáme. Takže naozaj sa musíme nad tým zamyslieť, aká bude vlastne tá lieková politika. Potrebujeme samozrejme aj kritéria jasne odsledovať, transparentné a zrozumiteľné pre každého, pre výrobcov, pre zdravotné poisťovne. Musí ich stanoviť štát a my trváme na tom,
že my tiež chceme vidieť tie dopady, napríklad aj tie hodnotenia liekov. Prečo ten liek neprešiel cez ten Národný inštitút hodnotením? Chceme to mať postavené v ľudskej a laickej reči. Aby ste tomu rozumeli, aby aj sme pacienti tomu rozumeli, najmä, pretože my nebojujeme, lebo často sme podozrievaní, že tak bojujeme za lieky, za farmaceutický priemysel, že chceme tu dostať každý liek. Nie, my tu chceme rovnako dostať na trh kvalitné lieky. Chceli by sme si to aj odsledovať, máme také plány ešte, okrem toho, že sme v kategorizačnej komisii k liekom bez hlasovacieho práva. Chceli by sme mať aj takú komisiu, kde by sme si aj my mohli medzinárodne tie dopady zanalyzovať, aby sme vedeli aj my mať pádne argumenty pri schvaľovaní týchto liekov. Pretože hovorím, nemôžeme vynechávať pacienta z toho, čo sa ho najviac dotýka. Povedala Mária Leviová, ktorá je prezidentka Asociácie na ochranu práv pacientov. Pani Leviová, veľká vďaka za váš čas, že ste prišli do Medipointu. Ja pevne verím, že sa stretneme opäť na budúce pri ďalšej téme. Tých tém je veľmi veľa a treba o nich hovoriť otvorene, tak ako to komunikujeme aj my v tomto podcaste. Tak veľká vďaka, všetko dobré, dovidenia. Ďakujem mene pacientov za pozvanie a teším sa na ďalšie stretnutie a na témy, ktoré sa dotýkajú nás všetkých, lebo pacientmi budeme všetci.